i otcom i synom. Često vam pán predsedo. Dneska вже подійшла до кінця днішнього засідання Світової Ради Русинів, якої має на друге по зарахунку. Що ви хотіли повісти найважливіше із тих пунктів, які днеска ви перебирали у днішньому дньовому šori? Znači, važno je povedati, že sme se zišli skoro u polnom sostave, jedino predstavnik nam je bol z Chorvátska i zo všetkých druhých členicov Svetového kongresa boli prisutni členi Svetovej rady i to baš dobre, bo sme na pravi spôsob mohli všetky punkty, ktoré boli plánovaní, prediskutovať i priniesť zaključenja, ktoré sme mali. Osnovne bolo to rozpráva perša, zatim sme započali dneskajšie zasedanie. Bola opšta ocena 12. Svetového kongresa Rusnáci Rusinov Lemkov i 6. Svetového foruma Rusinskej mladeže, ktorý od 12. do 14. julija otimani u Mukaceve, u Šorodu i u Svaljavi i na Podkarpatju u Ukrajini i ocena naša, že kongres u stvari bol baš dobre za provodzení i po rezolúcii i po prehlášeniach, ktoré sme mali i same rozprávy na kongresu i roboti kongresných komisí. Uslovia boli dobre pokončení a bolo taký techničný menší problém, ktorý sme prevozili, jak da poviem, ale sám kongres ocenený za jednu vysokú ocenu, že je dobre porobený, príkladno organizovaný i že to tak treba, že by sme robili v nastupnej perióde. Mali sme diskusii o tým, že máme i podobní organizácii, ktorí sa probujú v tým perióde aktivovať akýmsi na druhý jeden spôsob, na spôsob organizovania podkarpatských Rusinov v smyslu Európejského svetového kongresa, ktorí probujú i nás odteplné aktivnosti pripisovať sebe, okrem na pláne pripoznávania rusinského jazyka i na pláne pripoznávania Rusinov u Ukrajiny, hoď my tu máme poriadnu aktivnosť, diplomátskú aktivnosť, ktorá dáva rezultáty, ale i máme tiež tak jednu, jak da poviem, okrem nezvyčajnú, povedal by, môže byť i uvredzujúcu vyjavu do médiách spred Svetovej federácii ukrajinských veľkovských organizáciách, ktorá u smyslu perše sa odreka, že oni neorganizovali, napevno, že nie, i dobre, že nie. Kongres, 12. svetový kongres, jak kongres podkarpatských Rusinov u Sigetu, u Mararosu, u Rumunii, u maju, ale oni oceňujú, že ich predsedateľka, že také schodenie Rusinov v kongresnej aktivnosti, že to političné rusinstvo i že to je škodlivé aktivnosti, že keď budú boli predložení, že nás prijaví do služby bezpeky Ukrajiny a predložili, napravíme jednu reakciu na toto jej prehlásenie i povolaniu nás oboviazno prijaviť do služby bezpeky Ukrajiny, vzhľadom, že my máme aktivnosti, ktoré idú nie na Podkarpatiu, ale idú po Kyjev, po Verchovnú radu, po prezidenta Ukrajiny. Myslím, že naša aktivnosť napevno nehanbíme. My robíme to, čo trímame, že najvážnejšie i ostatní, čo sme porobili u prvých dňoch októbra, to, že sme poslali také písmo potrimovky, ktoré dáte vlády i orgánom Republiky Ukrajiny na prištovaniu prijema do Európskej únie. Dúfame, že to vážne, že by i Ukrajina bola sastavná časť Európskej únie i že by Rusini u takej zemi boli normálno vypoznatí, mali práva, vykonovali svoje práva na osnovi Európskej povelby o regionálnych alebo menšinských jazykoch, a to práva u oblasti prosvity, kultúry, informovania, vyhlasovania jazyka i písma. I dúfam, že nejse Podkarpatie musí byť jakýsi znova center stredov Rusinstva. Ono medzi dvoma svetovými vojnami i bolo center nielen rusinskej, ale aktivnosti u prosvity i u kultúry, ale i u sportu, i u všetkých druhých aktivností. I treba to napevno probovať i u nastupnej perióde prevoziť. Tiež tak sme rozpatrali i to tí výmohy, o ktorých sme do rezolúcií uniesli, že sú
potreba, že by sme ich realizovali a to by mohla za prehlášenie akcií vyslať za nezakonitú akciu u Poľsky na Lenkovini i tota by mohla bude poslata najvyšším državným orgánom svojemu i prezidentu i vládi Poľskej, ale i do Európskej únie, do Bruselu i tu máme, že i tota aktivnosť, ktorá bola zaprowadzená na škodu len po Rusinomu u Poľskej, že musí byť vypravená i že treba na taký spôsob zaprowadziť tú a ktorú sme týždeň dneska odrobili, to by mohla za obnavljanie roboty katedry za rusinský jazyk u Mirečkani u Maďarskej. Je to vážne, že by ona jej robota bola obnovená i u nastupnej perióde i týždeň by predkladáme, že by u Budapeštu bol formovaný Európsky centar rusinistiky center i že by i u Maďarskej na taký spôsob rusíny i rusinský jazyk u hasnovanju bol na veľmi vyšším úrovňu, jak je teraz. Druhý pitanja, ktoré sme roztačali, boli uglavným na realizácii zaključenja i rezoluciji 12. Світового конгресу. Пан predseda, що б ви могли повісти про вчорашню добру акцію російську міжнародний фестиваль, який зібрав mnohі колективи, російські колективи із тих держав, де признані Русини? Evo, ja думам, že včera som to i utoril na zakončenju toho festivala. Ja bol širo baš porušaný do srdca. Definitivno sme ukázali, že máme dobrí špivánky, máme dobrých špiváčov, dobrých špiváčky, dobrí kolektívy i že u písňoch máme tieto, vjerojatno to i drugi narodi majú, ale da bome, ja patim na môj rod, na môj národ, máme takí špivánky, ktorí bezpośrednio do serca ruszają człowieka, na jeho čувства, ja dám, že festival bol prekrásny, bol odlišný. Ansambli, špiváče, ktorí nastúpili i zo Srbii, i zo Podkarpatia, zo Slováckej, zo druhých zemov, ktorí boli prekrásne odrobili stvar. To prvý festival toho multižanrovej rusínskej muziky i my jeho obdomovali u marcu a evo realizovaný je u novembru, ale napravi na prikladný spôsob. My to probujeme každého roku i u nastupnej perióde. Znači, robiť s tým, že ideja bola, že by sme to robili v letnej perióde na otvoreným prostore, že by si chodili veľa vecí mladí i že by tu ich muziky bolo veľa vecí, za to ideme na multižanrovú oblasť, znači nejdeme len, že by to bola muzika národného špívania, alebo zábavného špívania, alebo neznám ozbytného, ale ideme na ideme na, znači všetky majú mesto, kto čustvuje potrebu za rusínsku špívánku, na rusínskim jazyku, že by sa nám priključil i to jedno také príjemné stretnutie včera bolo 2 hodinové, že to baš prekrasne i celkom sigurno, že u nastupnій періоді треба продовжити цю активність. Пан predseda, дякую вам за бесіду. Чекаємо скоро вас на Україні у гості, як постійно і часто то буває, коли файна велика делегація з Сербії приходить до нас, і не лише Сербії приходить до нас, і ми в місті переживаємо найліпші ті минути.